Jakubany, malá rusínska dedinka blízko Starej Ľubovne, svojský jazyk, ale aj štýl života. To, čo sa ale skrýva tu, to pravdepodobne nenájdete nikde. V budove základnej školy sú umiestnené 3 stupne škôl, materská, základná a stredná. Veľmi sa mi páči, že na rozdiel možno od iných obcí menej riešia také tie dôsledky, ktoré sú pre nás všetkých strašne drahé. A teraz hovorím o tom, nakoľko sú alebo nie sú ľudia zo sociálne vylúčených spoločenstiev úspešný napríklad na trhu práce, ale podujali sa na beh na veľmi dlhú trať a to je odstraňovanie vlastne príčiny, prečo týchto ľudí my nedokážeme umiestniť na otvorenom trhu práce a to je vlastne vzdelávanie. Je skvelé, že to prepojili a poňali veľmi komplexne, to znamená od predškolského vzdelávania až prakticky po učňovku. Škola, ale aj celá dedina je ozaj ukážková. V dedine je 30% obyvateľov Rómov, práve pre nich je vytvorená v bývalých dielňach stredoškolská trieda praktického vyučovania. Máme tu také prvé lastovičky a dobré príklady z praxe, ako sa to riešiť dá, pretože do nekonečna môžeme hovoriť o tom, ako sa to riešiť nedá. Momentálne tu študuje 24 žiakov na strednej škole, ktorá je detašovaným pracoviskom súkromnej strednej odbornej školy v Kežmarku. Títo žiaci sú podľa riaditeľa úspešní už len v tom, že školu naozaj navštevujú. Keď sme išli do toho pred rokom, tak sám som neveril, že na tej strednej škole, kde vzdelávame 20 žiakov, v tých dvoch odboroch, že vydržia až do tohto obdobia. Dnes ste sa presvedčili, že všetkých 24 žiakov chodí do školy a videli ste aj výrobky, ktoré už pošili, po prípade z toho dreva urobili, takže sám som milo prekvapený. Čiže z toho nám vychádza to, že tí Rómovia skutočne sa musia vzdelávať v obci, lebo oni neradi. My sme robili ten prieskum, keď som tam zdôrazňoval, že do Starej Ľubovne chodili mesiac, dva a sa vrátili. Im treba vytvárať vzdelávanie až po stredoškolské v obciach. Celkovo táto návšteva z ministerstva mala ukázať, ako sa dá s mladými Rómami pracovať. Mali títo hostia možnosť vidieť, myslím si, taký pilotný projekt vzdelávania Rómov na Slovensku, počnúť s materskou školou cez základnú školu a strednú školu. Tak nádejam sa teda, že vyberú z toho to dobre, čo tu videli a použijú to niekde ďalej. Lebo som presvedčený o tom, na základe dlhoročných skúseností vo vzdelávaní Rómov, že toto je cesta pre vzdelávanie Rómov. To, či sa podobný model presadí aj v iných mestách a obciach, kde je množstvo mládeže, ktorá má problém s dochádzkou, je zatiaľ otázne. Lucia Nicholson sa ale o šikovnosti aj týchto žiakov presvedčila zaujímavým darčekom, ktorého nazvala Roman.